To tu nechce robiť intro. Zase, jak minulý rok bol zemiakársky jarmok, takže zase vlog. Ale dneska to je z iného veci. Z inej veci. My ideme na dní mesta, pretože chceme. A pretože chceme, robíme aj vlog. A neviem, dúfam, že to nebude vstupné. Inak taká hrozná vec sa stala v Belej, normálne tragédia. Lampy, ja sa zabijem. Prejdeme, lebo neviem, čo tu je, reálne trdelník. Koľko stojí, jak minulé 5 eur. Minulé stal 3. Dobre. DPH. Fiso nevie, čo robí s peňazmi. Áno. Každý rok tradícia, že tu sú aj varia guláše, takže neviem. Tu už budú asi po tej štvrte z tých stánkov pesničky a variť guláše a potom vyhodnotenie. Reálne teraz som reálne naštvaný, že tu reálne sú iba jeden deň to podujatie a nie 3, jak inokedy. Lenže mesto nemá peniaze, takže čo už. Otáčame sa, to sú skakacie hrady, tu neviem, tady nejdeme. Ale žiadne cez, proste budeme tu ešte veľa natáčať. Nena si kúpila ďalšiu... Tak dobre, tak kúpila to jedno ďalšiu debilínu a to je cukrová vata. Ako debilína? Dobre, dáš mi? Ochutnám. Wow, to som ešte nikdy nemal, proste cukrová vata, no. Koľko z 10? Ja, no, 10. 1. Kvôli tomu, že to poznám, tak čo? Inak povedz, čo tam vynovili. To je jedno. Nekupujem debiliny, nemá ďalšiu ochutnávku, takže vám to ukáže. Okay. Natáčal som to 13.00, už je 14.00 a Nina to ešte stále je ochutnávať. Ja neviem, čo robila v tom ruksaku hodinu, ale dobre. Ňam. Neviem, Nina je normálna. Jej chutí všetko. Ona nie. Ja mám mozog. Ty máš mozog? Hej. Však každý má mozog a ja mám mozog. Ty určite, hej? No. Zákaz parkovania. Tu bude tieň, ale palí to slnko. Je hrozne horúce, aký bol júl, alebo čo. Mám tu ochutnávku konečne ja. Neviem, čo to je. Pohár. Nie. Pohár s orieškami. Kornútku. Nina, natáčaj ma. Nemáme tu ochutnávku, hej, akože neviem, stalo to euro, to je, že nemám toho veľké očakávania. Nina povedala, že ti to chutí, takže neviem, je to ľahké. To je turecký med. Ja viem, že to je turecký med, neboj. Ale... Chcem nasieť. Daj mi. Chcem zobrať. Som chorý, nemôžem. Zadarmo. Môže byť, jo. Taký sú nebol do 10, je to baselké, ale bude to metno. Papa. Zatiaľ. To je Adamov ocko? Do obchodu, do Fresha, neviem. Ideme si kúpiť vodu, lebo vody sú tu dosť drahé a za 3 € za 300 ml nedám. Ideme do Freshu kúpiť si vodu, to je všetko, hej. Ja mám jablko, nemám malinu, hej, takže... Obyčajný jablkový džús asi trochu. Jako je typická vanillová limonáda. Super. Koľko z 10? Toto stop. No a čo? Tam pričinenia, bo to je žltá rasa. Koľko bodov dáš tomu? 6. A asi 6. Dobre, to je jedno. Neviem, čo tam zatiaľ robiť. Ono tam bude až potom... Neviem, čo zatiaľ robiť. Ono tam bude do Riči. Už nevieme, čo zatiaľ robiť. Vieme, čo zatiaľ robiť. Do Riči auto debilné. Koľko pipaček tam dá? Nevieme, čo robiť. Ideme ku Šimonovi. Nevieme, čo robiť zatiaľ. Potom to bude lepší program. Ale zatiaľ ideme po kamaráta a uvidíme. Chceme ísť tam a tam, hej.
Áno, treba tam. Je to toľko aut, je to... Za nami. O 3:00 malo pršať a sú 3, takže neviem. Poviem na koláč. Ideš ono? Potom? Neviem. Len túka. Ešte hrozne ďaleko, ešte tak 5 kilometrov. Áno, tak ďaleko to je. Tak pozerajte, jak ďaleko to je. Až tamto, jak sú tie verejné Áno, až tam ďaleko, tak veľmi ďaleko. Paketa. A balíkovo. A tu je to, pozeraj sa. Ešte tak 12 kilometrov. Som v inej dimenzii. Wow, teraz sme v nejakej inej dimenzii. Úplne iný zvuk, úplne inak sa cítim. Hej, teraz sme na Merkúre. Na Merkúri, neviem, jak sa to hovorí. Nie, nezvoň mu, nemôžeš mu zvoniť. Tak mali sme sa opýtať, že tu je. Prvý kamarát na mne vyšiel, ale druhý kamarát prišiel za nami. Minulý týždeň, aha. Samo netočí to proste. Tylko potom sú tu debiliny. Au. Neviem, ideme na niekoho hodiť. Viete, tak dostane infarkt. Marina, to je hrozná, tá euro. Tak, babi sranda. Nevíš to? Som natáčať, ale kúpil som si toto, neviem, nejaké pizza korene. To úplne jedno, ale dobre. Ale 3 € to neviem, no. Ale môže byť, no. Oddychnúť a potom musel som si aj kýchnuť a nechcel som to robiť vonka, takže som musel ísť domov a aj Adam musel vysmrkať, ale smrkať tak veľa, že on vysmrkal celý kýbel, takže nemohol ísť vonku, musel ísť tiež domov. My sme sa trochu oddychli, už je chladnejšie, možno si pojem po bundu, možno nie, možno hej, možno nie, možno hej, možno nie, možno hej, možno nie. A keď hej, tak potom hej. A keď nie, tak hej. Dúfam, verte mi, držte mi palce, dúfam, že to bude v tomto videu, že vyhrajem dáčo na tambole. Ja mám vždy šťastie, ale na mestskej nikdy. Ja mám šťastie tak na tom, že kedy pôjdem srať, a to viem, že za 5 minút pôjdem. To mám šťastie. No, trošku som to No do ríti, mňa škrábe v ríti. No do ríti, mňa škrábe v ríti. Počúvaj, to je najväčší líz, aký som videl, pozeraj. Chápeš? Reálne väčší. Ja tam dostiahnem, počkaj, musím to dole opasať. Ja sa fakt musím poškrávať v ríti. Ale ja nemôžem. Dobre, tancujúca cigánka už bola preč. Nie som rasista, ale cigánka pre mňa znamená ten, kto tancuje. Takže keď tancujem, tak som cigán, vieš? Nie. Jeden strik, 25 €. Hej, koľko to stalo? 800 stekov. 800 stekov. 3300? Viac. A keď to hodí do potoka, tak čo? Bude biely potok? Dobre, za chvíľku budeme naspäť. Na dni mesta. Inak tu som sa vydrbal. Tam som pozeral na... Ty buď ticho. Tam som sa pozeral a tu som išiel a tu som spadol. Super. Už tu je menej ľudí, možno viac, neviem, už to je jedno. Za chvíľku to už vlastne nič není. Neviem, tento rok je to o ničom. A neviem, proste
celkom teplo ešte, keď už je 7 hodín, alebo koľko je? 6? No, 7 hodín. No tak 7 hodín, dobre som kupoval. Tak proste, nie je to zima, ale už ma to nebaví. Vieš, že natáčam vlog. To zapijem. Takže mám telefón a ideme natočiť vlog, že ťa asi keď.